Čaute ľudia, ja som Miňo a ja vás vítam pri prvom dieli z mapy Summer Island a je tu so mnou aj Heňo. Čaute. Takže je to KT mapa, čo vlastne znamená, že Complete Doom Monument. Zbierame tu vlny, vyčistíme dungeony, no teda budeme. V ďalšom dieli, pochybujem, že vôbec niečo zvládneme v prvom. A asi tak, inak mohli ste trošku akože vidieť veľa tej kráviny, čo sme tu robili, ja už som akože nahrával, Heňo. Áno? Ja som ešte nenahrával, ale však pohoda. Dobre, takže tu je čestka, Heňo. Čo si chceš zobrať, tak si zober, ale nie všetko. Dobre. Debil! Môžeme ísť. Dobre. Čo stieš? Sa mi oplatí, to sa mi strafilo, aspoň že tak. Tam bol aj papier, si môžem veľkú. Stieš mage alebo gate? Daj mi meč. Tak ale chrániš ma. No dlhom. Je tu dosť akože, čo som počul, a tak na tejto mape je dosť málo dreva, takže všetko čo uvidíš zbierať. A keď nie? Tak budeme bez dreva, nebudeme mať si čo vykraftiť a budeme celkom želríti. Jupi. Aj ty sa tešíš? No jak hovado. Inak z tejto česte sú tie lode, mám aj to zobrať alebo na čo? Neber ich. To sa potom zíde, keď zomreme, tak aby sme sa sem dostali. Aby sme sa tam dostali. Dobre. A doporučujem, nešprintuj. Aha, no dobre. Aha. No, poď za mnou. Som sa spadol, hej. Si sa spadol? Kámo som spadol. To už vidno, že som nehral dlho Minecraft. To budú faily. Da tomu ver, akože. Dobre, ber drevo a nepískuj do mňa. Jak mi to rozkazuje. Mám brať aj tieto ploty alebo ne? Prosím ťa, na čo je ti plot? Si ťa ohradím, aby si mi neušiel. Jak prasa, ty kakos. Dík. Není za to. Je hlina. Aj to mám zobrať? No, aj hliny je tu dosť, keďže to je všade písok. Už mám dve. To je dajaká díra. Aj tak zahádne diera. Sa mi nezdá. Kde si? Dobre, takže asi len tak diera. No dobre. Ďalšia diera. Tam som bral hlinu. Nič, tak poďme ďalej. Mohli sme tú loďku zobrať, vidíš? Držubu. Čak, ty kokos, to s tebou mám natáčať? Čo mi tu furt rozkazuješ? Tomu ver. Čo si o sebe myslíš? Všetko možné, Henka, všetko možné. Ty kokos. Ináč taká, by the way, otázka úplne, že o niečom inom. Už si sa vôbec padol? Čo som sa? Či si už padol? Kde? Tak vieš o čom, Adam. Ale neviem. Noha. Čo s ňou? Že či už si sa zdrbal? Jaj. Ešte ne. Prečo? No tak to zvládam to. Pozrieť, ja mám mapu, aby som ju mohol otvoriť. Som vykraftil. Viačlis. Aha, mám hlinu. Zoberme aj kaktusy, kamo. Kaktusy, čo ja viem, no vlastne môžeme, potom by sme si spravili nejaké miesto a ohradili to akože kaktusmi, ak sa hovorí. A budem ťa hitovať kaktusmi. Áno, a túto česku si vôbec nevšimol, že? Ktorú? Žiadnu. Všimol, len ja som ju tam na ročky nechal. Jasné. Daj mi volačo. Dám ti, ja budem mať ironový meč, dám ti drevený a dám ti stack šipov, toto a toto. Ok, myslíš. Neočuješ žiadny zvuk? Nie. No, lebo asi chodia smeťari. Tak ich hýbaj pozdravovať odo mňa. Pozdravujem vás, Miňo. No, dobre, kam teraz? Kam teraz? Tak asi by sme mali ísť tak, že... Asi by sme mali počkať, lebo pozri, koľko je tam mobov. Vidím, bohužiaľ.
Tam je to veľké osvetlené a tam je sklo. What the Aj tuto je sklo, dole. Tam je voľaká chodba. No to viem, to bude dungeon asi. No to bude dungeon. Tak poďme na druhú stranu, však tam je len jeden skeleton. No, poďme tam. A pôjdeme, to sa mi nezdá, tam bude... už sa rozbehol chlapec. Pod tým oným ostrovom je taký akýby priechod cez zeň. No. Poďme tam, možno, že tam bude čestka. Možno. A krompač nemáš? Nemám. Lebo hen tam hore je kol. Áno, vidím to. Ale neviem, na akú verziu je táto akože mapa, jak sa hovorí. Takže, počkaj. Záhadná diera. Je, dungeon, poď. Ideme skilici. Prosíme. Koho? Čo? Ja neviem. Takže toto sem. Chceš drevo? Nie, díky, mám. Ne, na Kerurit som vyrobil akože tlačítko. Dávaš tam všetko, alebo ako? Nejaké veci si ja nehávam. Udicu tu môžem zahodiť. A čo by mi predloha bola udica? OK, tak ja si asi stiahnem render distance. Tým je plus 16. Nie, mám krásna FPS-ka. Ja, koľko máš? 26. Ja mám 35. Vajčak. Tebe to zase niekedy točí aj na 50-ke pohode. No. Tak ale ja mám sračkový počítač. A ja čo? Teraz, jak keby máme také... Bacha tam je. Vidím. A ja mám mačička. A tam sú šipy, to si potom zoberieme, aby tebu takto rýchlo prebehnem. Fuck. Spawner na creeperov si robíte deep. Kde si? Ďaleko. Aj. Tu. Asi nemáš. Nemáme krompač, čo? Asi nie. Na hovno. Fuck. Asi tak. Mám zapalovač, čo je úžasné. Tu budem ožiarovať gulky. Tu čestu si vybral? Asi áno, kde prázdna. Sorry. Zozadu nás ide znásilniť creeper. Hej. Počkaj ma. Podľa toho, či si tu nakrypil. No a prosím ťa, zelený ma vzrušuj. Koža, poď sem rýchlo. Počkaj. Alebo ho zabij. Dobre, poď sem do tohoto oného. A to je koža, tak si daj akú zober a vykrafti si brnenie. Tak. A nezabudnite si spraviť aj druhé gáte. No hej. Tak. Super, mám brnenie. Weed zoberem a vykraftím ešte žrádlo pre nás. By si sa mi mohol napapkať, aby si bol krásne tučnočky. No. Dobre. OK, takže si odložím, zoberiem, ďakujem, pome. Počkaj ma. Aj zrušujú ťa aj zombici, že? No a tomu veršek, aký sú zelení. Jau, ty hovado. Tak sa mi neser do rany, mutko. Hej, ja som ich otvoril, chlapče, a došiel mi meč. Idiot. To je spawner, jaký je pekný. A sú tu repeatery a... Vidím. Nič moc akože. Nevadí. A nebereme nič? Na čo sú ti repeatery, tu ich potrebovať nebudeš. Ale tak máš tam onú tú blbosť, jak sa to volá. No, presne neviem. Chápeme. Inak, hej chlapče, ty si ma tu nehal, znasilňuje ma tu zombík namiesto teba a nemám nič. No, tak ja to tomu zombikovi nedarujem, idem ťa pekne znasilniť. Hej, to čo bolo? To bol ten zombík. To si bol ty. Daj mi meč radšej a... Ne, ty to nevieš. Netrafil som. Jau, dá sa ma znasilňujú. No toto. Ty rád zombík?
Rifle, No, vybuchni. Poď. OK. Zničil som spawner. Yes, jako. Fuck. Hodili ma dole. Creeperom. Aha, wow. Inak hen tam tí dvere, čo sú, tak to je... Tak to je niečo určite. Nie, volá, čo tam je. Je tam česta. A je to obalené sklom? No. No tak to bude vlna, to je iba zobrať. Brali sme volať onú pačku, alebo... Čak kľudne rozbí rukou. Jaj. Krompáč. Nemáme. No však toto. Jo, som akože. Tak rukou ja ničím ten horný a ty pozničí ten dolný. Nie? Ježiš Maria, hej, helpni mi. Ja nemám meč. Aj by som ti ho vyhodil, ale teraz ničím. Hej, pomoc, už sú pri tebe. Ježiš Mária. A však luk máš, ne? No. No tak lukom. Skeleton. Ďakujem. Sorry. Vieš moje strelecké skúsenosti. No, tvoje skúsenosti samo o sebe. No toto si vyprosím. No tak dobre. Hej, ty si tu nemeral z tej česty nič. Kde sú tie obrazy samé a spawner. Nič som nebral. Ja som to iba osvetlil, nech sa nespawnujú. A tak môžeme jeden obraz zobrať. Prečo nie? Ježiš Maria, zasa ma znasilňujú. OK, Hej, ja už... asi skapem, chlapče. Nehajte mi môjho Henka, nehajte mi ho. Kde sú? Help me. Miňo! Ne. Ďakujem ti, milé. Nizač. Počkaj, tu nebola volať pačka, ja som tu volať videl. Hej, zasa je tu zombík. Ježišmária. Toto, že by si to osvetľoval. Miňo. Prosím. Hej, akože ja tu mám tiež robotu trošku. Tak ja ho musím zastreliť. No OK, mám voľaké Aha, drevo, trafím toho takže... netopiera, kúkaj na to. Vidíš? Nie, nevidel som, ja som bol za stenou. Dobre, ja už sa prechádzam medzi tými knižnicami a mám česku. Wow. Prečo som si spravil... tak Hej, mám 32 glowstone. A ďalší spawner na zombíkov. Dobre. Tu máš. Jo, kúp. Ešte mečik. To je darček odo mňa z lásky. Ježiš, zasa drevený. Kebyže aj mám kameň, víš ako. Tak ti poviem. Ale ten meč. No však kebyže mám kameň, tak si vykraftím kameň. Jej, akú fajnú čestu som našiel. Kde, čo? Chlapče, kúkaj do tej česty. Wow. No poďme si to bol ako podeliček. Coal berem, Electvary Instant Health, Night Vision si zoberiem jeden Strange, Look si zoberiem tento. Aj som čakal, že si ho zoberieš. Ja už sa obliekam. Sa obliekaj. Počkaj, toto si Ale nechám. skôr by ťa zaujímalo, kebyže sa vyzliekam, čo? No a hej, bereš aj tie potiony? Alebo... No aj poušne berem. No tak hen tie horné si zober. Ja som si zobral tie dolné. Tam boli aj dolné? No tak bol rad dole a rad hore. OK, ešte jeden. Čo vyhodím drevený, on je krompač. Je tam chestplatetka, no teda dve. No. Je tu sugarcane, ten sa hodí, ale ja nemám miesto. Zahodím knižnice? Zoberiem tie stonebricky? To by nám na čo boli, prosím ťa. Však pre istotu bloky. Jak chceš. Inak ty si mi všetko vykradol. Už si povedal Berto, tak som to bral na to. Inak tu je ešte jedna česta, aj tu v rohu. Dve,
Ty kokos, ja nemám mista. Tieto bodky si vezmem. No, dobre, ber. Toto zahodím. Ježišmária, to je to. Hej, Marek, koľko už natáčame? Natáčame 15 minút a veľkých 20 sekúnd. No, a koľko končíme? Neviem, povedzme, že to dotiahneme tak na 20 minút a koniec. No, dobre. Dobre, ale ja nemám místa. Čo zahodím? Normálne. No, dobre, ber volačo. Toto... Na čo mám berieť obraz? Regeneration ti berem. Dobre, ja zoberiem Instant Health. Tie Dobre. Bottle of Enchanting, čo s nimi? Mám 25. Hej, to potom si zoberieme. Ja Dobre, mám ale zober si ich obsidian, ty, zober si ich ty, lebo ja mám šťastie, že vždy skapem. tak ja zahodím zapalovač. Dočkaj. Tu by mali byť niekde... Vlastne knihy máme. Potrebujeme 2 diamanty na enchant, čo? No, hej. Oh, fucking zombie. OK, takže už tu mám celé... Sa mi zdá, že ti vypadol Iron. No, ale mám ho za sebou. Tu si bral čestu? Duším, áno. Potrebujeme 2 diamanty na enchanting. MG. No, tak si bral. No dobre, poďme. Ja by som to inak ukončil, dočkaj, zober si tie šipy, však tie sa hodia. Jasné. Ja mám 3 stáky skoro, 4. Lol. Ja nemám meč. OK. Uvoľnilo sa mi miesto, super, toto zahodím. Mám uvoľnené 2 miesta, tak si idem ešte dať čo zobrať. Počuj, ja by som to spravil tak, že poberme si čo najviac vecí a keď vylezeme hore, tak tým ukončíme prvý diel. Jasné. Ten oný zlatý chestplate zoberem. Pre istotu. A ja zoberiem a mám ešte miesto, takže Strange alebo Night Vision. Fúha, neviem, zober Strange. Inak aj ja mám miesto, tak ja tie ostatné zoberiem. OK. Dobre, poďme. Dobre, som plný. No a ja, ty kokos. No, poviem, vylezme hore a ja by som týmto ukončil aspoň zatiaľ prvý diel. Dobre. Vlastne však hen tam rovno máme čestku, tak si môžeme nahádzať veci a vrátiť sa. Však tu je ona pačka. No, aj z druhej strany. Tak ju zoberiem. Dovoľa čo. Budne, žiadny problém. No, takže, wow, už sme spravili prvý dungeon. Sme ho spravili. Á, sme ho urobili úplne. Taký bol spokojný. Tomu ver. Jak nikto a nikdy. Bože môj, strašne mi myška blbne. Čekuj, to nemôžem vylísť po republiku. Čo? Čo sa tu dialo? Len som na seba ho zhodil písok, prečo nie. Ja aj tak. Trošku ma nahitoval chlapec jeden. Inak ty si tam všetko povyhadzoval a ja tam dám čo? Dobre, však dočkaj, ja idem ešte spraviť druhú. Počkaj, máš lopatu? Nemáš. Mám? Tak ja som ti ešte jednu vyhodil. Ďakujem. Hop. To je teraz dôležité veci si zobrať. Koláč, určite. Mapa. Nejaké žrádlo, to je chleba. Zoberiem len 2 pohušný na to nočné videnie, či ako si to to. Aha, ten si zoberiem aj ja. To je Night Vision. No a čiže zoberiem je to ten only potion of sweetness. Sweetness? No to je akože to je na rýchlosť. No, to som si až potom všimol, ale prečo sweetness? Neviem. Asi svítiš toho. Bože, to môžeš len ty povedať. Však ja, čo ti poviem. Dobre, už je to skoro 20 minút, takže... Tak ja by som tento diel týmto aj ukončil však. Tak aj ja. No dobre, takže ďakujeme, ak ste si nás pozreli. Určite nás odmente lajkom,
nejakým tým komentom, že čo robíme zle, ale my vieme, že všetko robíme dobre, takže to nemusíte. No už vidím takých 80 komentárov. Iba pod prvé video. Ak do nás neodberajte, tak určite sa na nás prihláste tým odberom, za to vám budeme len vďační. Takže lúči sa s vami Miňo. Ahojte. A ja, asi. No dobre, čaute. I seek you.